veci, ktoré telo Johna Šteklivého nedokáže. Ďalej. Prosím vás, postavte sa sem. Nuž, pán Šteklivý, ako vám môžem pomôcť? Veľmi sa nudím. Môžete mi prosím poradiť niečo zábavné, čo by som mohol robiť so svojím telom? Pravda, že skúste si toto. Nasaďte si tento snímač tepu. Dobre. Momentálne máte tep 98 úderov za minútu. Teraz skúste fúkať do svojho palca tak, aby ste pritom nevypustili žiaden vzduch. Pri tejto činnosti podráždite tzv. Blúdivý nerv, ktorý sa nachádza na krku. Práve tento nerv reguluje tep srdca. Ak teda máte príliš rýchly tep, takto si ho dokážete už za pár sekúnd spomaliť. Ja, to je skvelé. Tep môjho srdca sa spomalil. Ďakujem, sestra. To ma zabaví na niekoľko hodín. Nemáte za čo. Dovidenia, pán Šteklivý. Dovidenia.